Mediácia otvára dvere v konflikte. Takmer v každom. Úplne presne všade tam, kde sa nájde aspoň trochu dobrej vôle. Ale koľko to bude stáť? Koľko času a koľko peňazí budem potrebovať? To je častá otázka. A za mňa úplne na mieste. Musíme predsa poznať všetky dôležité informácie, aby sme sa mohli skutočne zodpovedne rozhodnúť, čo pre nás má a čo nemá zmysel. Poďme spolu počítať. Ste manželia po rozvode a potrebujete sa dohodnúť na vysporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva manželov, tzv. BSM. Predmetom vysporiadania je nehnuteľnosť trojizbový byt v Bratislave, okrem toho máte spoločné auto, chalupu a tiež zostatok hypotéky a leasing. Problémom je, že sa skrátka spolu neviete dohodnúť, čo komu zostane, respektíve kto koľko komu v rámci vysporiadania vyplatí. Čo sa stane, ak sa rozhodnete obrátiť sa na súd, aby on rozhodol za vás, ako dôjde k vysporiadaniu BSM? Finančne to znamená najprv zaplatenie súdneho poplatku vo výške 66 eur priamo pri podaní návrhu. A potom, ak skutočne o vysporiadaní BSM rozhodne súd, bude vás to stáť 3% hodnoty majetku, o ktorý sa jedná. Tak si to spočítajme. Byt, auto, chalupa, povedzme, že by boli dokopy v sume 400 000 eur. 3% z tejto sumy sú 12 000. Nepočítam samozrejme ešte ďalšie služby advokáta, znalcov a podobne, ktoré sa môžu pri takýchto situáciách ešte pripočítať. To sú teda peniaze. Poďme sa pozrieť na to, čo to znamená časovo. Podľa štatistík bola v roku 2022 priemerná dĺžka trvania takýchto súdnych sporov zhruba 20 mesiacov. Čiže 20 mesiacov musíte vydržať, kým sa situácia uzavrie a vy sa môžete pohnúť ďalej. V tomto našom prípade sa poďme pozrieť na to, čo by priniesla druhá cesta. Uzavretie dohody o vysporiadaní BSM u mediátora. Prvé informatívne stretnutie u mediátora je zvyčajne zdarma. Trvá zhruba hodinku a dozviete sa všetko dôležité, čo by ste mali pred zažitím mediácie vedieť. Na každé ďalšie mediačné stretnutie budete potrebovať nejaké 2-3 hodinky. Menej ani viac nemá zmysel, pretože za krátky čas sa nedá vytvoriť slušná dohoda a stretnutie nad 3 hodiny by zase mohlo byť náročné na sústredenie. Cena samozrejme závisí od konkrétneho mediátora a od jeho hodinovej sadzby, ale povedzme, že v našom prípade budeme počítať so sumou 50 eur na hodinu a k tomu ešte poplatok za spísanie mediačnej dohody 150 eur. Koľko stretnutí je potrebné? Je to rôzne, niekedy stačí jedno, niekedy 3 a niekedy viac. Mne sa napríklad stáva, že keď klienti vidia efekt, aký im mediácia prináša, tak sami si vyžiadajú ďalšie stretnutie a chcú rozšíriť debatu o ďalšie veci. Ale poďme naspäť k nášmu prípadu vysporiadaniu BSM. Ak by sme počítali s tým, že to bude náročnejšia debata, ktorá bude potrebovať viacej času, tak povedzme, že 4 stretnutia po 3 hodinky to máme 12 hodín, tie vieme zvládnuť v priebehu 1 až 2 mesiacov. Odhadovaná cena za mediáciu pri takomto počte odmediovaných hodín vrátane spísania dohody je okolo 750 eur. Ak by ste si nechali vašu dohodu spísať aj vo forme notárskej zápisnice, čo v tomto prípade určite osobne odporúčam, bude vás to celé stáť zhruba 10% z toho, čo by ste zaplatili na súde. A časovo? Od podania návrhu na súd k výsledku 20 mesiacov. Od oslovenia mediátora k výsledku 2 mesiace. Opäť sme na 10%. Myslím, že tieto čísla už za zváženie stoja. Čo myslíte vy? A to zďaleka nie sme na konci s vymenovávaním toho, aký ďalší efekt nám môže priniesť mediácia. Ale o tom zas na budúce.